Ahojte, my sme Tolstoj, hudobná kapela. Celý minulý rok sme pracovali na novom albume No Limitu Love, ktorý by sme teraz chceli vydať a chceli by sme, aby ste sa vy stali našim vydavateľom. Ten album je nahratý, je zmixovaný, je zmasterovaný. A o tom procese, ako sme ho nahrávali, sme natočili aj dokument. Do you think you can shoot here? I think it's forbidden. Preto sme sa rozhodli robiť tento crowdfunding, aby sme získali vašu podporu a prostriedky použili na tlač LPčiek, tlač CDčiek, PR, grafický design, výrobu merču. A merč. Aby každý z vás mohol mať ten rituál toho, že ten album môže pustiť, a prečítať si texty, pozrieť si fotky, do ktorých sme dali naozaj veľa našich poctov a naše duše. My sme vlastne mali dohodu s jedným berlínskym vydavateľstvom, ktoré malo tento album vydať, malo spraviť distribúciu, malo zabezpečiť tieto veci, malo vytlačiť CDčka. Ale tesne pred tým vydávaním sa táto spolupráca rozsypala. A my sme sa vlastne rozhodli, že už nechceme hľadať ďalšiu nejakú firmu, ale že chceme radšej ísť priamo k vám, k našim poslucháčom, k našim fanúšikom, k našej komunite. Chceli by sme, aby ste sa vystali našim vydavateľstvom, pretože vieme, že komunita okolo nás existuje. Vidíme to na koncertoch, vidíme to vlastne počas celých tých 8 rokov a nášho fungovania. Vy ste tu s nami a práve preto by sme aj chceli tú našu spoluprácu spraviť úplne napriamo. Tento album, keď sme ho nahrávali, tak sme vlastne spolu bývali všetci v štúdiu jeden mesiac. Bolo to veľmi super, lebo naozaj sme sa mohli plne sústrediť na tvorbu tohto albumu. Najprv sme ho songwritovali asi 2 mesiace a potom sme sa teda presťahovali do štúdia a celý náš čas, ten mesiac, dali do nahrávania a vlastne aj do toho, aby sme sa stali lepšími kamošmi. Čiže všetko je pripravené, dokonca tie single už vychádzajú, dva sú vonku, Time and Space a Witches, takže tie si môžete vypočuť a mať predstavu, že ako ten album vlastne znie. Môžete sa stať našim vydavateľom a to môžete spraviť tak, že si vyberiete jednu z odmien alebo jednu z ponuky zážitkov, ktoré sme pripravili. Tie si môžete pozrieť tam dole niekde. Môžete nás podporiť. Môžete nás podporiť. A teda okrem toho, že sa pričiníte na tom, aby sa zmotnil nejaký kus hudby, nejaký kus umenia, tak si môžete vybrať aj nejakú sladkú odmenu. Ďakujeme veľmi pekne. A ďakujeme hlavne, že ste tu s nami celých 8 rokov a že ste s nami na tejto ceste a my na nej pokračujeme stále a dúfame, sme, aby vy ste tu boli s nami. Tak sa pridajte do tohto projektu, podporte ho a dúfame, že sa vám bude páčiť. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem. Díky moc. Díky moc. Díky moc. Mickey Mouse.